Čaute, dneska som Bašek 448 a pokračujeme v tej hre Monster House a vedľa mňa je aj... Neviem, prečo mi to vlastne práve teraz seka. Zase. Neznášam sekanie. A môžeme to hlavne dohrať. Pozrel som takého typečka. Čúvaj. A on dával samé raketky, tak 10 sekúnd pozeral. Hej. No pretože on nič nevie robiť. Práve že. No. Čakaj. Čakaj. Čakaj, prečo práve teraz sekáš? Hej. Je čest, ja som to čest. Písal, len neviem, keď sú ďalší fireworks. Čiže štipeček tu tam mal, keď som to pozeral. Kom, preto teraz práve sekáš? Ty kočú na zamok. Sa nehýbuš toľko. Zaujímavé, že mi prvé šla zobrať, čo mám kľúče nájsť. Что ты там смотришь? Добре, takže bez možno hej. Na hrozne, no nejak. Čo mám iné česky hľadať? No, tu je ďalšia. Tu je ďalšia česka, takže tam asi bude raketka. Hej, mám. Ber. Yes! Ďalšie. Poď. Odpáľ ho. Ďalšia česka, hľadaj. Bože, a čo? A nebude tam ešte jedno náhodou? Tuto? Asi nie, to je nejaká kravica iba tak. Tak a možno, že to oslovuje v strede, neviem, lebo ja som... Ale či sa pozrieť, či náhodou nie je ďalšia česka, to ide malo tak. Čakaj, tam som niečo videl, čakaj. To nič. Nič. Ideme hľadať. Tam je ďalšia S. Poď. Keď som pozeral typka, tak to bolo v jednom boxiku stále, v čestke. Sorry, že mi to sieka, no fakt neviem, čo teraz s tým. Posledné zvan, alebo neviem, čo posledné. Počkaj, toto. Tu nejdeš. Možno, že keď to už na tom bolo, takže musím ísť na iné. Toto už... Bolo, že? Nie, dobré, poď. Umrel? Nie, ďalšie. Hej! Mŕtvý. A čo teraz? Toto som už nepozeral, ja som pozeral, že ak tie raketky dával. A som vedel, že to neighborhood say which had never was there. Počkaj, to je tá babka. A čo teraz s ňou? To som zabil. Warhaker, ja neviem. Ja neviem, čo mám zrobiť. I can't believe I'm still alive. To je čo táto, ja je bad. Tam je zadu. Ja to je také, neviem čo to je. To som ja. Now that everything is safe again. The Halloween and the neighborhood was safe will be us. And that's the ending. Tylko koniec? Harry? Čakaj. Robí fine gang. To všetko? Čakaj. Ja prečo tu idem. Áno, Monster House, klasika. Thanks for playing. Tak to asi koniec. Tak
ľudia, z tohto videa to vo všetko, ak chcete vidieť aké páčenie, zabudnite like, tu sme pokračujem, a to mi chyba fakt nevedel, čo mám robiť, som sa pozrel, typka, že prečítala raketky a potom vám to tak možno 5 sekúnd pozeral. A ďakujem, dajte mi prosím odber, ak chcete ďalšie takéto hry, nejaké tak vlastne hororové a uvidíme sa na ďalšom videu. Čau.